Ďarkolici, vítam vás v poslednom dieli z Aberrationu. My sme boli teraz na Rockwella, no nie teraz, ale už proste máme už Rockwella za sebou konečne, takisto aj tie poznámky sme tu dorazili. Takže Aber by sme mali mať uzavretý komplet. No a potom nám ostáva Extinction. No, tam toho veľa nemám, no, to len také náhodné asi, ktoré som narazil. Ale jo, ale nás čaká ďalšia séria teda z Extinctionu, na ten sa už teším. No, relatívne dosť dávno som ho nehral. A tak, no, môžem pozrieť vlastne ešte tie skiny, čo toto dáva. Ten Rockwell, to je táto paprička. Tá lepka je celkom fajn, len treba trošku prifarbiť podľa toho, aké máme brnko. Tu si asi vezmem aj na Ragnarok a asi všetky skiny si vezmem. Potom tu je toto, neviem čo to je, nejaká žaba alebo čo. A potom táto vidra. Asi teda. Jo, maska vidry. Ale táto paprička sa mi teraz páči, takisto hlava a tak ďalej. Mal som svoje otekové brnko, mal som prvý inventári, bol som najprv len v tom protiradiačnom. A dobre, že som mal so sebou, pretože my sme išli na tie polievky kaktusové. A fungovalo to dobre, ako vôbec sa na nás neagrovali, všetko išlo v pohode, ale potom zrazu na nás nabehol jeden Reaper a mali sme obidvaja zjedené tie polievky. A tak teraz neviem, v istom momente, ak som strieľal to posledné chápadlo už, ak sme boli pred Rockwellom, boli sme dvaja iba. Tak neviem, že či už ak som zrušil to chápadlo a ešte strela, čo letela z takovej pušky, že či zasiahla toho Reapera vzadu a tak sa nagroval. Iné si neviem vysvetliť asi prečo, je to možné, potom som si pozrel na zázname a bol tam vzadu ten Reaper, takže asi som to zavinil ja, že kamož tam zomrel. Mňa akurát rozbil boty a to mi trošku poškodil to brnko, ale stihol som si nasadiť potom to takové brnko a uletieť mu, takže v pohode, a potom sa prestal agrovať, ak zabil kamoša, sa uspokojil. Takže jo, no, tak ja som to už dokončil potom sám. A išlo to v pohode, no. Ja si myslím, že to bola moja chyba. Som si vôbec nevšimol, že tam za tým chápadlom som trafil toho Reapera. Potom už vo videu samozrejme som si to všimol, ale počas toho hrania ani nie. Tak je to možné, že to ja som ho tam. Došli mi munície inak veškeré. A teda až na tú brokovnicu samozrejme. Tá je tam základ. A tak, jo, dobre, chcel som vlastne už ukončiť toho. Aj som rozmýšľal potom, bo ešte sme... Naháňal som potom ešte tú krv, jed teda s nemlesákov, čože problém, to padá tiež tak trošku random, jak z tých hadov, hej, ale už som potom myslel, že pôjdem aj oné, ako, že len, že by sme išli ho len betu alebo gamu, alebo to je jedno v podstate, ja to aj tak na tej postave už mám, ale dali sme potom, dozbieral som tie jedy z nemlesákov a išli sme na alfu preca. Áno, to je asi v podstate stejné, len asi by to bolo kratšie, no. Dobrož, takže ja sa tu pobalíme si veci. A poberiem si, nie všetko samozrejme, niektoré veci si odtiaľ vezmem, aspoň tie skiny teda. A jo, a vidíme sa teda s Veganom na Extine, čože ja si myslím, že možno, že to tam skončí vegánska séria. Akože nemal som nejaký cieľ, že pokade sa dostať, vlastne chcem vlastne tých dinov. Ešte ma napadá Chalicotherium, je také malé používané dino. A neviem čo ešte, aby sme použili, aj vlastne to som chcel vlastne v tej vegánskej, tie dina trošku. Oprášiť. Tak jo, lebo neviem, jak toho King Titana vlastne bez tých gigantov dám. Tá alfa je v pohode, lebo s tým Megamekom sa to vlastne dá. Ale aby sme mali Megameka, potrebujeme ten Moaumi, či jak sa to volá. Neviem, či to tu je. To asi nie je ani v engramoch, ne? A nie, toto je iné. Tak vlastne tú vec, čo potrebujete na poskladanie Megameka, tak to vám dáva z toho druhého King Titana, hej. Takže... tých prvých dvoch uvidím. Jediná cesta ešte je, že by sme si tamili titánov, ako myslím Desert, Ice a Foresta, čo sa mi moc nechce, ja som to robil raz a moc sa mi nechce, do toho je to zdlhavé. Ale tiež, no, ťažko povedať, či sa to berie ako vegánske, tak no, asi, možno to bude jediná cesta, keď ma do vtedy nič iné nenapadne. Dobre, Arkolici, tak pustím tu teraz trošku zrychlene, určite teda toho Rockwella, a vo Vegani už pôjdeme ďalej na Extinctione.
Mm-hmm.